Tak Denis, ide o premiéra, koučovanie. Parisko ide o prvé miesto, keď vyhrá je prvý. Keď prehrá, aj nechcem povedať koľkatý. Buď druhý alebo tretí. Parisko, neukončuj to. Rob si svoju robotu, vyskúšaj si kresťačku. Dobre? Hlavne neublíž mu. Povedal som ho nepodceňuje, ale nech ho neukončuje. Nech si s ním pozápasí. Chcel som od Pariska kresťačku, nech si potočuje. To neho neubližuje, nech si potočuje.